Zdravím vás, tak dneska jsem si vybral na toto veľmi zaujímavé miestečko. Budem sa tu pokúšať chytiť šťučku alebo nejakého dravca na rybku ešte. A je to tu veľmi zaujímavé z toho dôvodu, že tu je taký hneď múr. A pri tom múre je hneď taký výtok, kde vyteká nejaká kanalizácia alebo nejaká odpadová voda. A tam sú malé rybičky, také malinké som úplne videl, čiže to nebude nejaké jedovaté svinstvo a tam sa zdržujú určite väčšie rybky a väčšie a väčšie a tým pádom sa tam zdržuje dravec. Veľakrát to bývalo, že toto tady to tiekla voda, čiže bol tu mierny prúd, tak teraz toto je zastavené, takže tu je úplne že stoják, takže to ešte jednoduchšie to bude podľa mňa, alebo ešte skôr sa podľa mňa sem budú stáčať tie také ryby ako by som povedal, že šťuka alebo sumec alebo taká nejaká ryba, ktorá nemá moc rada až tak strašne veľmi silný tok alebo chce si občas oddychnúť. Tak idem teda nahodiť a ukážem udičky. Udičky sú tie klasiky, tie dlhé bolone a tá dlhá udica. A potom možno na večer, ostanem tu až do večera a potom možno na večer budem aj privlačovať. Uvidím, jak sa mi bude chcieť a jak vydržím, jak bude aktivita. Keď bude dobrá aktivita, tak potom určite budem mať elán na to tu ostať. Keď nebude dobrá aktivita, tak sa budem ponáhľať domov radšej. Takže ideme na to, držte palce, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Ak sa vám videjko bude páčiť, nezabudnite dať like a ideme na to. V rýchlosti vám ukážem iba udice a montáže. Jedna bude táto 6 metrová boloňa, druhá bude táto Lidlovica 4,20 na navijaky, sú tam klasika, nejaké chcete. Jedna montáž je stovka fluorokarbon a 5.0 háčik takto. Druhá montáž je 60 fluorokarbon z toho dôvodu, že sa nedalo so stovkou robiť s týmito 5.0 kamakacu háčikmi, mimo malé očka majú. A spravil som tam vlastne takúto montáž. Tu dám rybičku a toto visí pod ňou. Teoreticky by sa mal chytiť na tento háčik, alebo jak na to z boku vbehne tá ryba, tak by sa mala chytiť na ten zadný háčik, alebo aj na predný, ale väčšinou šťuk som mal chytených vždycky za tento predný háčik. Preto som tu dal stovku fluorokarbon, že keď to zobere hlbšie, aby sa to hneď nepredralo, ale mal som už 4 ryby na túto montáž a ani škrabanec na tom není. Háček jednoznačne je dobre použiť na tieto dlhé udice, tieto nejaké sumčárske. Odberáček ako vždy prvý treba rozložiť. Som potom nešaškoval s tým.
otvorka malá. To pěkně přepíchnuté. Šťučanda, to bude bezproblémové. Já tomu už neverím tomuto. Ne, úplná ona, ceruza. Ta menšia šťučka, ale jak je pekne chytená. Úplne takto, len na krajičku. Je jeden háčik. To montáž celkom dobre funguje, táto montáž. Pohodičke. Ak toto spravím a funguje to perfektne. Urobím si jednu pózu s malou šťučkou. Odberáme ťa zo srandičky. Kolika ty máš? 60-ka. Som povedal, že trošku menšia je 60-ka. Taká ona, nejaká maličká, nejaká chudučka. Športovkyňa.
Za taká fajočka. Dúfam, že aspoň dobre chytené, lebo tu sú dosť malé ryby a tam veľké rybičky používam. To je tiež nejaká malá fajočka. No fajočka, tak není to 80-ka. No pekný ťah robí, to sa musí nehať. Krpaňa, no poď. Vlastne zvonku chytená. Toto je tiež nejaká 60-ka alebo 50-ka možno. Ale živučka je krásne. Keď už som videl háčik, tak to rovno odháknem tuto. Toto je pohode na tieto listy, nejak je chytená. Oj, dobre moja, dobre. Chytená krásne. Preto to není dobre používať trojháčiky. Lebo fakt tá rybe to môže spôsobiť veľa zranenia. Tak to tam mal iba dva jednoháčiky, to je bomba. Aj na sumca podľa mňa. Trošku si ukážem na chvílinku. A jaká živočka krásna tá ešte. To dneska ešte zožere zo pár rybiek. Šesťdesiatpäťka. Ďalšia. Veľkou zaujímavosťou tohto miesta je, že tu tie šťuky dosť berú opatrne. To som v podstate ešte asi ani nezažil. Aby som mi stiahol plavák, ja som čakal, neviem, 20 sekúnd, ale fakt, že stiahol plavák, alebo ťahalo to permanent, že proste ťahalo z cievky. 20 sekúnd som počkal, naprúdko som sekol, dosť prúdko som sekol, aby poriadne som presekol papulu. Skoro vždy, nie že skoro vždy, ale za každým to držalo za rybku len. Ťahalo mi a potom to pustilo. Bolo vidno, že tá šťuka držala z boku takto za rybku len. Ale tak som si povedal, že nie úplne, že nechám 5 minút, ale nechám to minútu. Tak som normálne, ak som mal záber, vidím, že stiahlo pod vodu, alebo to plynule ťahalo. Pozrel som sa na hodinky cca, alebo som si rátal do 60 a potom som sekol. A ani jedna ryba nebola zažratá. Všetky boli chytené úplne za kraj, alebo úplne takže na kúsku. Takže je to veľmi zaujímavé, tak tie ryby sú tu veľmi opatrné. A pritom to neboli malé šťuky, to akože nie malé, nie tie najmenšie šťučky. Jedna mala 60, ďalšia 62, ďalšia 65. Proste také celkom pekné šťuky. Ale tak veľmi opatrne tu berú evidentne, veľmi, veľmi opatrne. Záberov je dosť, ale veľmi opatrne berú. Už mám len tieto dve rybičky, takže som zvedavý, keď bude ešte nejaký záber, alebo ju nejak viackrát napadnú, tak potom budem musieť už začať privlačovať, takže už len pomalečky toho budem chystať na prívlač, idem si pozrieť, aký wobbler, alebo čo budem skúšať. Lebo po zotmení by som chcel teda vyskúšať trošku aj privlačovať, alebo pred zotmením teda ešte. Je dobre chytená. Koľko som to tam nehal? Minútu 10 sekúnd a aj tak je za krajíček. Ale tak toto je úplná šprťanda. Tak šprťanda, ja by som chcel aspoň takú 80-ku, to je jasné. 80-ka šťučka by bolo iné, no ale toto asi najmenšia fakt.
Tato z nich je nejmenší úplně. Už se vyhakla? Ještě ne, ale už to má na krajičku. A jak to má zase na krajičku úplně? Parádně. Dobré, moje šušňa. Tady je naozaj šušnica. Jezus Maria. Živá je poradně. Očkys. A to čo je? Čo? Normálne. Stačí ma už tam úplne. 58. Zaujímavé. 58. Šťuka, jak vyzerá úplne chabulínko. To bude asi sameček. Pekne spravím si ešte jednu fotku a ideš naspäť. Zas to pustil. Držel celý čas za rybku len. Za rybku to držel. Nejak som až tak úplne nečakal takú brutálnu aktivitu tých šťúk, tak som si zobral len nejakých 5-6 rybičiek a už teraz mám poslednú túto nahodenú. Takže idem nahodiť na červíka. Mám tu ešte nejaké hnojáky z poslednej rybačky. Skúsim to šláhnuť niekde tam úplne dozadu, ak sa spájajú tieto dve rúdy. Cece a tam. Ja spravím toto. Toto ťaháme. Kope to jak pleskač. A boleň. Či jalec? Zajem dobre. Pozri takto rýchlosti. Boleň, ne? Či jalec. Jalec zobral červíčky. Maličký jalček. Má záber pekný. Tam naháňajú rybky. Ďalce a bolenie.
že tam trošku ďalej to treba hodiť. Tam jak sa točí voda. Trošku tam ešte prihodím zo pár. A červíčko, čo sa ulakomil, jaký boleník. Opa, pepe. Šušo, ten mal fakt 20 centiakov. Maličký boleň. Dáme sa tu pri brehu, čo to je? Prečo som si myslel? Malý sumec. Tak jak som si myslel. Tak tesne pred zotmením sa podaril aj sumček. Zaujímavé. Rýchlo pustiť. Dobre, takže dostal som sa k časti, že prívlač, takže budem prívlačovať takým šťukovým spôsobom, povedzme, že dám takú tvrdšiu udicu, koľko je to, 55, 14 až 55 gramová, taká dosť tvrdá hard udička, tam som vytiaľ už sumca. Začnem s týmto, začnem s kopítkom a navíjačik mám Tika Flash Spin 4000. Takže budem skúšať ešte takto, kým je svetlo, takto budem sa snažiť trošku aj natočiť a potom, keď sa zotmie, budem skúšať nejaké také nočné dravce a možno ešte naspäť na chvíľku nahodím na červíčka. Ale vidím, že dosť sa na druhej strane vyhadzujú polenia alebo nejaká taká ryba, tak skúsim tam nahodiť a skúsim nejakú jednu rybu odtiaľ vytiahnuť, ak sa podarí. A potom budem pokračovať ďalej v love. Takže dám kameru a snáď bude ešte dosť svetla, aby to bolo vidieť. Takže ideme na prívlač. Budem pokračovať teraz týmto. Dobre, takže spravím záver teda videjka. Celkom pohodičke deň si myslím, že som si teda dobre zachytal. Asi 4 šťučky, jalec,
maličký boleň a nakoniec aj sumček. Na plynovač sa síce nepodarilo, ale trošku som by som povedal, že som to aj flákal. Bol som tam možno tak pol hodinku takto a raz som otrol jednu gumu a jednu takú lepšiu nástrahu som otrol, našťastie nie wobbler, a povedal som si, že celkom dobre som si zachytal, tak stačilo. Ináč možno, že keby som tam trpezlivo vydržal a gumoval tam, jigoval tam niekde na niektorých miestach, možno by sa podaril nejaký zubáčik, ale si myslím, že dnešný deň dopadol dobre, takže za mňa pohodička, keď sa vám to páčilo, dajte like a nezabudnite sa tešiť na ďalšie videjko. Majte sa, priatelia.